Jakutský nôž Frankenstein je tradičný jakutský nôž, ktorý je uspôsobený, respektíve vyrobený pre lavákov. To znamená, že tradičný žliebok jakutského nôža sa nachádza na ľavej strane. Čiže držíte ho v ľavej ruke a pekne obou stranou prichádzate do kontaktu. Takže, oceľ je použitá uhlíkovka K720, stabilizovaná breza v prírodných farbách, dostatočne veľká rúčka. Ďalším znakom, takým typickým pre jakutský nôž, je prierez rukovete, by malo byť vajíčko. Čiže tuto krásne vidno. Tento nôž dostal svoje meno vďaka púzdru Frankenstein, čiže Frankenstein, vďaka svojmu vzhľadu a doplneným štýlovým jazvám, ktoré sú zašité krížikovým vzorom. Púzdro je hrubé, pevné, nositeľné. K nožu je aj certifikát, ktorý vypísal samotný výrobca.